prichádza nová sezóna Niké Ligy. A s ňou aj výnimočné emócie, ktoré táto hra prináša. Jedine Vojo ponúka všetky duely naživo alebo neskôr zo záznamu. A z každého kola uvidíte atraktívny sobotný zápas naživo aj na Dajto. Bavte sa futbalom a sledujte Niké Ligu. Od 27. júla exkluzívne na Vojo a na Dajto.